No, hello friends. Divně píš. Doufám, že nahráváš. Nikomu nič nepíš. Koliko ještě Harry Potteruješ? Veľa, 8. To je vlastno. Já jsem pozeral to, co jste hrali s Vítim. V Ranked 1. To bylo úžasné něco. To bylo čo? To bylo jaký trash, čo? To už jsem viděl v piku, že prehráte. A čo tu máme ale vypiknuté, to mi povedz. No. Máme tu samých Warriorov, no to je super. No a dobrý, Geltas, dobre. Musí piknúť skôr oni podľa mňa, ale však. Ah, vidím, už napísal fuck you. Ježiš, nová? Are you fucking kidding me? Brightling je dobrý na tejto mape. Oh, takže vie skákať zľava doprava a tak ale tak no. Balu. Čo iné? To bude, prečo dal toho Keltasa preč? Neviem. Môžem silovať nás, čo ja viem. Alebo tank? Dobre, Keltasa má naspäť, dobre to je. Tank? A však zvalo zademidžuješ, ne? Či? Tank? A to nevieš vôbec. Ne. Albo Falstad. Falstad, ano, určitě. To jsem dobře dávno nehrál. Já bych si dal tank. To nevíš vůbec hrát, než, než ty máš tým. Dobře. I stand ready. Jem to hrát, ale dobře. A light abandons no man. Dobře, víš to hrát, ale nedávaj to teraz. Nedá se to, či čo? To z útero majú dobré kombo. Vági ti. Ne, a či to Kelta sa neženú, ale však. Čokoľvek, čo bude vedieť hrať. Selama a šalanove. Ešte ten prst, aký má vykrútený, to sa nedá pozerať. Nepozeraj sa na to. Uj. Why does Keltas have fucked up fingers? Ty si vedel, že si máš dať Falstada, čo inak to na to môže byť dobré, že keď sa to dá lietať zľava doprava tiež spolu s Brightwingom napríklad. No. A Falstada vidím teraz furt. Neviem, hra proti mne. Je to annoying trochu. Ale snažia sa robiť také kompa, že zaletí za teba za celý tým. A hodí, a hodí ho. No, no. No. A to máš robiť všetky, keď vyhrávate, vieš. Ale ne, ako sa im to nepodarilo, no. Ani jednej hry. To keď prehrávate, tak to ti je na nič. Čo je toto? Oni všetci rang je na a my čo sme? My sme... šerifovia. A my sme čo? Aj tak by mal vyzerať tým všetko jednotky. Preme psi. That's the way you do it. Tak skoro dneska. Vyčajne tak až o 6 chodíš, ne? Ale, no, neviem, podarilo sa. Tyfinga som viedol. Ah. Išiel sa učiť. Už sa učil. Baute. Teraz sa učí asi.
Ja, určite. Bot. Right wing bot. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Slay each other. This world will burn. Zdívám toho černého diabla, teraz jsem dal červeného a jsem z toho nějaký zmetený. Co? Zabíjá ma? Diabla má i nejaké farby. No, černu mám, červenou. Alebo modrou. Wow. Budem sa nechať zabiť tam. Že iba červený je. Viem pre oko, nezak sa niekto ukáže. Už sa niekto ukázal, dobre. To je nejaký som rastý. No ja tiež som to nehral celý víkend, to sme si mali ranked, to máš pravdu. Mám tu je to co ako. Jaký gang som dal, ani som netušil. Jdem do středu ti. Jak ma bije? Máš, jsem dobré na banšil. Dobre, budete čersi, ja som plný HP. Soon they shall bask in my glory. Začne pingovať, keď už tam je. Aj Nartan mi z dole skapal, no. Istý faget. Dobre, má level meškáme troška. My už dvakrát skapali, že? Ja z tohoto vystrelím rýchlo, vola čo? No, ty tam len dostan pekne. Čiže, nová tu ide na mňa, nejdem to ani bidia sa s tým. A už tam máš nohu, no. Na štvorku, máme hovno. Však Artany zhadá na soukve. Ideme na lineu do dvate. No, neviem. Keď tam niečo bude tak rič. Idem. Not an egg. Bye bye friend. Devious. You are awful at this game, idem hore. Your soul is mine. Ah, all stat. To boha. Nemohol som ho prehodiť do piče, bolo to ďaleko a nemal som ešte na hodení cooldown. No preč, idem do stredu exploit, že? Tak tam bol niekto. Red Wing je dole teraz. No, ten je gone. Oba tu je. Dostal gone. Tak, on to ale není, to je cute. Letí ti niekde falzra. Idem na mid. Nova tu beha. Je tam noha. No. No a dalo. No to nejdon. Čo robí ten Arcanis? Let's get it. Ten je dosť taký biedný, no. Ty keď ja som bed, tak on nebed. A ja som dosť bed. Tak dneska píme. Hej, kde mám ísť, aby som neskapal? Mám kríku niečo. Poď, tá noha ma jebe. A čo iba dol s tým? Ľudy. To nedáme to. To je set. To je se meto, co? Dole. No, ten Artan je to. Ježiš, sas! Musí fakt vidieť, akože.
Tak bolo ich tu veľa, ale tak akože samo na to pokrát. A tam nejde moc. Jeho to asi není. To je Reynor, aby to chcel, no to je jak najebaný. To je kľud. Keltas je dolný, no, je gon. Keltas je gon. Noha. Toho Falstata, boha. Ale to líši preč stade. Má to brať. Ja som low, boha. Verme to do piče. Ja som low. Ja som šiel do fontány, beží. No. Asi tam noha, ja nemôžem tu. Piče, vedel mi. No, tam furt healujú do piče. No to sme tu zazostali pre mňa, kurva. Takže tu nie si schopný fokusovať jednu vec. Ne. No, ide sa tu, ale. No, mali, no. Ty vieš, rád len Reynora už, inak mám taký pocit. Tak zobrali. Tak ja viem. Neviem, jak je moja chyba, že Arctanis má 4 smrte. No není, no. 3 iba, alebo jedno má ja. Ty, chodite, oh. Aha, dobre, to máme toľko, zo zle som si pozrel číselka. Neberú bossa, alebo či to je nie, no je Arctanis je Deathless. Tak za ním. No ja som dead. To je kvičí hra. Teď si iba kapu všade. Chceme ich zabiť, plus? Nechcem, pretože koľko ich tu je. Mám polku života, gon. Fontána není ništ. Rising ma teraz saveol. Hrozne napídené, že? Ani ne, len to nie je niko. Ne tým fightujeme vôbec. A tie, teda, to, tie fighty, čo sme mali, boli zlé, no? Á, si je tu noha. Jaja. Dobre. Á, už ide. Ja, to ide. Čo to by sa mali v pohode dávať, akože stačí zabiť Reynora, Falstada alebo niečo proste, nie? No ale Uther má ulti už, takže ja neviem. Kaltas dead. Není. To jo. Čo bereme? Niečo zahebme do piče. Neviem, ja by som tu nabol. Všetci idú dole. Žeho to nemôžem brať, lebo na oku do piče, chápeš? Všetci idú dole. No ja som dead. No! No ale čo ti pomôžem? Hej. Ja mám dosť zas. No. Čapče, vod. Či to bolo. To nechápem, nejaký tie chyváks. Poď to zase ideme. Tu je nová. Nech ťa nevypáli, ak sa ich vedľa nejde. No ja neviem, kde je. Tu je hore, tu je. Najeme to, toto tu. O, to Reynora. Tiež Fausta tu letel. Ja sa bojím. Ešte potom dead. No. To som dead. Ja som zmenšený. Bože, ten dole strieľa, že to štyria. No, že to štyria, no. Ten je dead kill, to skúdaj vás. Ja nemám, čo? Sám nič. To sme nemali fajta, ten bol dole, to sme mali nechať tak, no. Jaké sa je toto? Jesus, fuck. Možno, že raz keď budeme 5 fightovať, tak to aj niečo urozpravíme, ale tak to zase neboli tam len proste 4. Ja bežím. Ja, zas no. Č-
čo nás je málo, no. Zas nás bude málo. A ja nerobím. Oh boha, ja dancujem. No to som dám. Ja. To nemohol náhodný ten Kel'thas. Ja nemôžem to topať. Ten jak healuje do piče, všetci skôr sa aký low do piče. Aj proste. Chýba tomu ten Battlecruiser, ktorý by ich postrieľal. Myslím, že teraz sme to dobre trolli na tom jednom. Jo, znetrash tým toto. Nemáme jak damageovať, keď tam nikto není v nich. Čak som tam v kuse 5 sekúnd. Tak si ja, dvaja sme tam, do pátich. Musíme sa nejako zgrupnúť s nimi, alebo ja neviem čo. No vám mi dá one, tej štvrtinu života. Už na niečo dočuchnem, ale aký ona, helikoptéra, či čo to on dáva. Boha, zabijme ho, prosím. Ďakujem. Ej, sa. Jedeš to bolo akože... A jen to dá Fénix. Nevadí, že to máš 30 sekúnd cooldown. Ale však vidíš, jak rozmýšľal ten človek, keď ten tak dá Fénixa. Idiot. To naháňame. No dobre, tak tam ideme. On nech nás nedá tam svieť. Toľko zoberme do piče, lebo... Sáne v Raynora dole. Tu nám aj jebe toto. Mal to som zabil. Tam dajbujeme akože? Treba dúfam, že nie. Piče, ten Faustad je lucky as fuck. Pome ho aj to brať potom. Pome. Ale zostane nejaký fagot, skape tam. Ja si beriem, že basic ataky budú slovovať, no to som zvedal. Či to bude fungovať proti hentým kokotom. Tohto hlavne držať do piče. No boha, to som vybavený, dobre. Nemá mu dať kto stun do piče, to je proste hrozné. To čo deje, ty vole? Čo som dead? Som nemohol ani ulti, tak... Vartans čo robí? To je proste kokot. Ten je hrozné. Dej to, co keby raz niekto prerušil, to je bolo jaké popiči. Vieš, on má ten laser, no tak to znamená, on keď má laser. Proti hen takým si dobrá laser, však tam sú 3 autokery do piče. Tam teda laser rozhodne mať nemal. Nemá laser, dobre má. Má si nebá to pičovinu, že ich zblinduje. Tak dobre. Aj, tak dobre, no. To potom neviem, čo som prečítal. Pome do nich do piče už. Som dobre z toho boli hýbali. Ale tuším ich donútil, ich to pohnúť sa, berem to tak, že som to urobil opäť. Ah, všetko. Nová zo zadu. Jebe na mňa, kokovský Brightwing. Dostali sme novú. Po piči. Hrozné hra s takýmto tímom. A ja nemám čo robiť, fajte. Koľko Dark Tannis čo uteká, on je už... ...plným životom. Hej, hrozné, to je ťažká hra. Toto keď to taký random, aj oni sú taký úplný bad, aj my sme taký bad. A čo tam zablanduje Antique a sú gone? Né, musí hrať jak trash. Ja blindol ich, ale neskoro. Nemajú témy čo vôbec. Však keď ich zablende, sú vybavení. Bossa nie pre boha, dúfam, že ne, bossa nedávame, dobre? Ne, som tam ani. Už dúfam, že keď najlepšie skapem, budem mať 100 soulu, aby som sa hneď zrodil, lebo... Tak, toto je... Najmej. A worthy
A jebať. Nemám ešte ult. No, vymením sa s ním a pome. Nová je tu hore. Ej, proste. Guy as fuck. Je tam chase, je novú. Čo budem rád len dolný? Jasný. To Reynor a tento tu voľne zdefenduje. So be it. Mohli sme bossa na to sme bližšie k nemu, že také raz odberu na bossa videl, píče. Myslíš, že sme gone. Boha, ten zase zomiera ten Artemis. Tak, kľud je kamarát. Ja ho tu budem mrieť. No a som že jedno raz sme dali do piče. Sri my bad, no to vidím, že to je tvoja bad do piče. Toho bossa skúsime. Oh, nemajú Reynora. Ach, to zaber do toho. To pohádne si dal nesmrtelnosť. To je geniálne. A je to. Neviem sa tam dostať. To pohá ďalší stun. Oha! Čo? No dobre. Toto není nová. Ale už to nič nezískávame týmto. O, bossa? Zase? No dobre, teraz 50 sekúnd, nebudú mať cigára. Geltas do bohatej kokot! Tak to nemôžeme dávať. Tak nič. Ah, neviem čo vám robí. Ja neviem, to je kokot. Prečo tam skákať? Prečo ide... On chce byť hero. No, ty vole, help me. Done. Ja sa zrodím, akože dobre, no. Well done! Však ale iba nová tam bola, zrazu som bol do piče slovek, nechápem z čoho. Ja mám slov. Well done, pinga. Jebany. Čo tam dole sú? Berú bossa, či čo? Neviem. Neberú, vidíte to, hej, ja idem hore to vypušovať. Bože, toto je solo hra divná do piče, my potrebujeme proste úplne hard engage zajebať a vybaven. A ten úter akože ten má dobrý vytáčač. Berie OP. Poderme na onej oko. No to je dead. Ugam. No ja tu skapel to píše. No som to. Je to celý dom. Ja už som dvakrát ulti dostali majú do píče, please. Teda to je. Není to ani jedna. Bože, vás teraz postrela vás po jednom, už to vidím. Inak sú traja od nich dead. Tam on chase, on má, je pri nej. Kde je úter? Majú, on ju má! No zabijel. Jo, dal, zabijel. Zabijel. Už Reynor žije. No ste v piči, to ste teraz... No to vás je len na mene teraz. No ten je dead. Keltas je dead. Idiots. Ty si dead. Dobre. Vyhratý fight, jak ste to dopíče dokázali prehrať? Človek si myslí, že ide pomôcť Keltasovi, ktorý ho vyhodí a zajebe. Ne, on sa blinkne do kokot. Dobre. To sú úplne zreštené, aj presne, ak to ten Reynor napísal. Aj Prighting to vidí. Prejebaní obidvaja, budú v party určite. Dá si dead, ježiš, to je taký kokot. Ja už nechcem. Ty
Prečo sú niektorí takí úplne zlí? A prečo som jadec? Nedesujme! I'm coming! Už to nejaký ježiš, to je dobrého do... No, som ani smrteľ, to je z toho, pohľa. Sensujeme. Okay, ale ja tu mám koľkých na sebe a nič sa nedá. Okay, okay. No dobre, to je GG. Som toho Kelta sa mohol hrať, ale ja asi takto na to by som ho zahral. Ja to myslel som mohol ja hrať. 1 na 9. No, poriadku. Defeat. Belmet. Belmet. Nemôžeš sa hneď dostať do ranku, jedna chlapec. Však, páď. Čo fakt, oči idete ešte hrať? Nie. Tak fuck you, no.